Ako som už spomínal, finančná decentralizácia bude zahŕňať reštrukturalizáciu príjmov a výdavkov, fiškálnu a daňovú. Samosprávy po zavedení týchto opatrení si prídu na vyššie rozpočty s tým, že určitá časť z DPH a určitá časť z DPPO, čiže daní príjmu právnických osôb, zostane v danom regióne. Nastane to, že samosprávam sa okamžite zvýšia rozpočty. Zastabilizujú sa, budú 3-4-násobne vyššie, ale pribudne k ním aj určitá zodpovednosť. Samosprávy samotné budú riešiť, čo sa týka problémov s infraštruktúrou, problémy v zdravotníctve či problémy so školským systémom a tak ďalej. Je dôležité si uvedomiť, že bez tohoto mechanizmu zostanú naše financie neustále pod kontrolou určitej skupiny ľudí, ktorá nikdy nedokáže naplniť ciele, očakávania, požiadavky jednotlivých regiónov. Preto máme na Slovensku, ako môžeme teraz vidieť, neustále veľké prehlbujúce sa rozdiely medzi napríklad Bratislavským krajom a povedzme Novohradom či Kemer. Ako som už spomínal, príjmy z DPH a DPPO putujú teraz centrálne do štátnej kasy. Odtiaľ sú ďalej spätne redistribuované podľa nejakého vzorca tak, aby boli vyvažované rozdiely medzi krajmi. Tento model je veľmi chybný. My potrebujeme, aby sme určitú časť z DPH, takisto aj určitú časť DPPO prenechali regiónom, kde je tento kapitál produkovaný. Samosprávy z peňazí získaných z DPH a DPPO môžu konečne naplňať potreby svojich občanov. Štátny aparát, centrálne riadený, nedokáže nikdy efektívne tieto prostriedky poslať tam, kam ich naozaj treba. A keď aj, je to väčšinou spojené s veľkou korupciou, dlhými čakacími lehotami a v konečnom dôsledku veľmi chabým výsledkom. Ľudia si dobre rozmyslia vo vedení samospráv, miest a obcí, ako budú míňať peniaze svojich voličov. Ich voliči budú totiž reálne očakávať nejaké výsledky. Nie len plané sľuby na konci dňa so slovami veď sme sa snažili, ale nič nám nedali. Musíme si uvedomiť, že Slovensko má rôzne regióny. Rôzne bohaté, so zastúpením rôznych ľudí, rôznych vekových skupín. Je dôležité však tieto rozdiely vyrovnávať. Mechanizmus decentralizácie má svoje výhody. A to tie, ako som už spomínal predtým, to, že sa niekoľkonásobne zvýšia príjmy obcí, miest, celkovo regiónov a krajov. Dá sa to nastaviť rôznymi mechanizmami. Teraz to robíme tak, že jednoducho úspešným vezmeme a pridelíme slabším. Bez toho, aby tí slabší dokázali, že si tie peniaze alebo kapitál zaslúžia. Jednoducho čakajú na to, že sa im tá pomoc vyplatí. My sme za to, aby to bolo nejako motivované. To znamená, že môžeme založiť fond Solidarity, ktorý bude financovaný úspešnými krajmi, regiónmi povedzme. Niekomu sa bude viacej dariť, ako považujú ako Bratislave, môže prispievať viacej. Keď sa otvoria možnosti a oni budú rýchlejšie bohatnúť, budú môcť viacej prispievať do tohoto fondu. No čerpanie z tohoto fondu nebude také jednoduché, ako tomu bolo doteraz, že tu sme, čakáme, dajte nám, veď my nemáme. Nie. Musíte preukázať, tie samosprávy, tie slabšie kraje budú musieť preukázať, že si tie financie zaslúžia. A to tak, že budú robiť zmeny, ktoré budú mať pozitívny výhľad do budúcnosti. Nejaký politik, sediaci v Bratislave, napojený na nejakú lobistickú skupinu alebo na nejakých známych v tých regiónoch. Takíto ľudia nemajú rozhodovať o tom, koľko dostane nejaký región z kapsy niekoho druhého a úspešnejšieho. Práve naopak, takíto ľudia by nemali mať k týmto financiám ani prístup.
Samozrejme, a že ich nájdeme. Napríklad vrátiť rovnú daň. Je to najlepšie, čo ekonomike pomôže. Späť na 20% a postupne sa snažiť túto hladinu alebo toto percento ešte znižovať. Daň z nadmerných ziskov. Znížiť spotrebné dane. Prepracovať výšku nezdaniteľného minima. Daň z ruskej ropy. Je tam toho naozaj veľa, kde môžeme ušetriť v peňaženkách nás všetkých bez toho, aby to štát reálne nejak bolelo. Zrušiť osobitný odvod pre regulované odvetvia, ako sú telekomunikácie, cenné papiere a tak ďalej. Zrušiť obedy, vlaky zadarmo pre študentov a seniorov. Zrušiť dotovanie, povedzme, bývania ako celú štátnu agentúru na podporu bývania. Zrušiť plošné dotácie a sústrediť sa len na tých, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. Čiže marginalizované skupiny, seniori na pokraji chudoby a tak ďalej. Nie je treba tady dotovať ľudí a ich vyhrievané bazény na strechách na bratislavskom Slavíne. Zoznam toho, čo by sa dalo jednoducho zrušiť a uvoľnilo by to už tak dosť napnuté financie našej krajiny, je doslovne nekonečný. Zrušenie paušálnych výdavkov pre politikov, okresanie rozpočtu, napríklad prezidentskej kancelárie, zrušenie dotovania bývania pre poslancov, pokiaľ sú konkrétne teda z mesta, nemajú mať právo nárok na nejaké byty za smiešné peniaze, keď všetci ostatní musíme platiť trhové ceny. Prečo by si to nemohli dovoliť poslanci, ktorí majú x-násobne vyššie platy? Kopec ďalších vecí, je toho naozaj kvantum, čo sa dá porušiť a rozpočtu to len pomôže. Zoznam všetkých našich návrhov nájdete na našej web stránke.